Vedúcim školského roku otvára tieto 4 ročné študijné školy. A tým sú Michal Nastovič, odborník v oblasti obradových strojov, CNC strojov a investovanie programov. Naše dievčatá už pribiehali do cieľa. Veľký potlesk pre nich, poprosíme. 5, jasno, 6. Počkáme, kým zvyšne dobehnú, do naše cieľa. Dievčatá, ktoré dobehnú, vynikajú a ešte niektoré nám dobiehali do cieľa. Pomaly sa môžu pripravovať chlapci na svoj štart. Mechanici stavebnom inštalačných zariadení, žiak sa uplatňujú ako odborník technicko-hospodárskych funkcií v oblasti stavebníctva, stavebných firmách, môže vykonávať inštalácie rozvodov, ústredného vykurovania, plynu, kanalizácie, vody, vrátane Odborník elektrotechnik, osobitý akutný odbor, prácu si nájde ako technik konštrukčného, montážneho, prevádzkového a servisného charakteru v oblasti elektrických strojov, prístrojov a zariadení. Bude dovoľko stanovenia vonkajších a vnútorných politických rozvodov pri vykonávaní odborných prírodok a skúšok na elektrických inštaláciách a zariadenie spotrebného elektroniky. Členu nečakáme už na ňu.